Počkaj, Peťo. No. Toto zákom nejde, čo? Nejde hore. Počkaj, stačí. Nechaj tak. Tu pôjde voda do toho. Áno. A jeben ti horor. Daj mu tam kabelku. No, môj zamestnanec. Daj mi tam kabelku. Tam pôjde voda. Daj mu tam kabelku. A pôjde trafať na čas do tých vody, vieš? Ale ako sa nemá hýbať. Práve, že budú trestné body. Nebudem mať rýchly čas, ale trestné body. Hovorí, že z toho páku nemá hýbať. Prečo ma ti bude priplavé? Ale čo mi je katarátne? Prečo to skáče? Obchod, tam sme boli do 3. A tam sa ešte one.